Prenádherné ránko prajem. Idem robiť jednu špeciálnu aktivitu, ktorá mi veľmi ide, a to je tenis. Poďte s nami. No, teraz ideme hrať ten slúvaný tenis. Toto je môj úžasný protihráč, spoluhráč, partner. Momentálne sa balím na jednu dovolenku, ktorej destináciu ešte tak rýchle nezistíte. Keď dáme úplne, že clue, že budete potrebovať adaptér a zameniť si peniaze. To vám strašne moc pomohlo, že? Trochu som mala ísť niekam, ale som sa rozhodla, že sa mi nechce. Dnes ma čaká Halloweenska party. Celý deň som prakticky nič nerobila, iba som sa balila. Potom som strihala video, teraz venčím psa a chystám sa na tú Halloweensku party. Najrýchlejší halloweensky fitcheck som mini. V kabelke mám malého Mickeyho a that's it. Máme 3 hodiny ráno a ja idem spinkať a o 4 hodinky mám budíček. Máme 3:45 a ja som práve vstala. Trošku sa cítim chorá, ale inak pôjdem. Idem sa ešte dobaliť, osprchovať a ideme. Už som ready a odvoz prichádza. Ide sa na letisko. Viac je polometý. Vyjadri sa k tvojmu stavu. Toto je posadka. Čas posadky. Oh my goodness. Touto limuzínou ideme. Natočíš seba alebo mňa? Ahojte, tak momentálne sa nachádzame na letisku. Ideme na náš gate. Do nášho gateu. Ty si to vybol? Natočíš obed? Vieš? Security done. Kúpiš mi také? Dieťa? Číšku, for. Toto mám vo večku. Môžeme rovno kúpiť. Ne? Čo? Ešte máme hodinu do boardingu a teraz ideme sa nájsť. A ja mám nejakú sladkú rýžu. Sedíme v lietadle. Pocity. Nevidím. Let do Dubaja je 5,5 hodín. Momentálne už letíme asi hodinku a pol. Ja sa tu učím ekonómiu a snekujem. Prileteli sme do Dubaja! Hneď ako prejdete kontroly, dostanete SIM kartu, kde máte 10 GB zadarmo. Ideme na náš hotel, teda najprv batožinu vyzvihnúť a potom... To je naša izba. Kúpelka. Došli sme do nášho apartmánu. Ideme si objednať niečo na jedlo, lebo ja asi niekoho za chvíľu, že zjem. Tým, že už sme boli najhladnejší na svete, tak sme si objednali jedlo. Objednávanie jedla takto večer sa neskutočne v Dubaji oplatí, lebo je to dvakrát lacnejšie. Dokopy za 2 jedla som dala 20 €, čo je akože normálna cena, ale tak predsa len v Dubaji budú ceny trošku drahšie. Miso polievku a takéto plnené taštičky. To je náš výhľadík, bazén, ihrisko. Dnes rána sme išli do fitka, tým, že ja tu chcem ochotnúť všeličo možné. Sa nechcem pridať 200 kg. Máme aj bazén v rámci tohto rezortu apartmánového.
Pozrite sa. Tuto vám takto proste prídu všade ponuky. Tuto je konkrétne na upratovanie, lebo tuto v týchto apartmanoch upratovačky nie sú logické v hoteli. Všetko sa tu organizuje cez aplikácie, donášky, potravín, kozmetiky, jedla, všetko pred vaše dvere. Nikam nemusíte ísť. Do Global Village, čo je keby taký Disneyland so 56 krajinami sveta. Ja tu reálne, že mám že sánku dole, vždycky všade je tu jedlo z celého sveta, ale to je niečo tak obrovské, aj keď sa za mňa pozriete. Ja sa tak teším. Takže toto je thajská sekcia a vlastne máme rôzne krajiny. Každá krajina má svoj vlastný stánok, alebo neviem, jak to nazvať, a také uličky s jedlom, obchodmi. Mňa už Korea zlákala na svetríček a sladkosti. To sme si dali, prvá ochutnávka. Boli sme na tejto krásnej 80-metrovej padačke. Úžasné, milujem komentáče, milujem adrenalín. Akože bolo to dosť nechutné, ale úžasné. Dobíjať pocity. So španielskou hudbou, maďarským langošom sedíme v európskej časti a langoš chutí, že je dosť dobré. Vážení, dnes ideme na Kite Beach a začneme nejakých týchto bagetkov. Tobias nám hostia Shimiho. Wow. Momentálne sme v nejakom cvičiacom areáli, ktorý je že zadarmo, iba sa treba registrovať. Samozrejme, naša obuv je takáto, lebo sme vôbec neplánovali cvičiť, ale vyzerá to tak, že ale ide na jogu. Tu majú fitko, trojposchodové, tu sú kurty, tam ďalšie, pozrite. Som sa rozhodla ísť cvičiť, ja som asi že najspodenejšia v svojom živote. Aj Tobias tu striha ťažké džinky. Veľmi produktívny deň. Sme si objednali jedlo, pretože je tu iba jeden bufet na celej pláži, kde majú iba fast food a ako povedal Tobias, nechceme jesť nezdravo. Dobré ránko, tým, že neviem používať sporák, teda nikto z nás, tak idem teraz na recepciu, aby nám išli pomôcť. A prosím pekne, my máme že 2 recepcie, takže ma poslali z jednej do druhej. Dnes máme takú prehliadku autom celým Dubajom a momentálne som pred najväčším ruským kolesom na svete, 250 metrov. A prosím pekne, že vraj bolo funkčné iba 6 mesiacov a potom sa zatvorilo na 2 roky, lebo mali problémy že so statikou alebo s dačím takým. I don't know. Pokiaľ máte takúto fóbiu z veľkých vecí, tak toto pre vás fakt nie je. Má to 49 týchto kabiniek. Je to že šialené. Išli sme teraz na tie Palm Islands, alebo to Palm View. Je to také múzeum, kde vlastne sa dozviete, že ako sa to stávalo. Piesok, kamene, aby vzniklo niečo takéto za 6 rokov. Ani tu je známy Atlantis. A toto je vlastne taká vyhliadka na tom Palm ostrove. Dobre, kamoši, deň zakončujeme v našom apartmánovom bazéne. Tobias som na to topí.
Takto majú vysoké školy. A toto je tá, do ktorej ja sa chcem hlásiť. Takto u nich vyzerajú predanie alkoholu, že nič nevidíte dovnútra. Momentálne sa nachádzam v najväčšom nákupnom centre, a je to Dubai Mall. Za mnou je ich známe akvárium. Predo mnou sú hodiny nakupovania, ktoré ma dneska čakajú. Ja som miesto ryby, kúpil rybu. Čo robí ryba? Ustihnite ma. Pretože je. Keď ste v Dubaji, môžete si zakúpiť taký, že Beach Day Pass a pustia vás do hociakého hotela, ktorý teda má túto možnosť. Môžete využívať ich bazény, pláže a tie peniaze, za ktoré ste si zakúpili ten lístok, sa vám premenia na konzumné. No teraz momentálne, že ideme stať jedlo. Šalát ma vyšiel koľko? 26 eur? 30 eur. Dobre. Medzi tým, ako čakáme na večeru, tak ja som sa rozhodla vytiahnuť školu. Pán Tobias, čo robíte? Sledujem. Máme tu ďalší deň a ideme na safari. Teraz nám prišiel obed, že 10 minút pred našim odchodom, takže ideme to rýchlo dať do seba a ideme na to. Momentálne sa nachádzame v kempe, kde sa budú diať také, že brúšne tance, živé show. Začíname s jazdou na štvorkolkách a dostali sme kávičku, vodičku, naučila som sa, jak sa toto viaže ešte doma, aby sme to mali zadarmo. Čakala som, že tu bude teplejšie. Je to veľmi príjemné. Keď tak za mnou. Momentálne sa nachádzame na štvorkolke! Na tieto čavy ideme. Jediná nevýhoda, že už je tma. Úplne bubky. Máme tu posledný deň a ja som ešte potrebovala kúpiť nejaké suveníry. Teraz sme zase pred akváriom v Dubai Mole. Záložky, pohľadnice a ešte čo som nejakú ďalšiu blbosť som kúpila. Vyšlo ma to okolo 40 eur. A to sú veci, že také, že za 10 centov. Trošku plačem vnútorne. Už sa nachádzame na letisku, pobalení a teraz idem robiť check-in. Online check-in nám nefungoval z nejakého dôvodu a už mám cestovnú horúčku. Môže byť. Posledné jedlo v Dubaji. Čo máš, Tobias? Wow. A už je to tu, naše lietadlo, odlietame. Kámo si prosím pekne, my sme na Cypre z nejakého dôvodu. Ani netuším, kedy my dojdeme presne do Viedne. Aj keby je apokalypsa, ja hladná neumieram. Ale že vraj tankujeme na tom Cypre. A potom. 8-hodinový let mám za sebou, už som oficiálne doma, teraz idem spať. Za pár hodín ma už čaká ďalší program.